Pozdravujeme túto našu milú spoločnosť. Dobrý večer. Prišli sme z dedine Hrabušice, ale nám nie hrabe. My sme prišli vo vážnej veci. Takto vám ja poviem. Dlhé roky sa nám nepodarilo s týmto mojim starým urobiť nič. Pozrite na mňa. Ja som žena súca. Dobre obdarená, ale kuchnite, nie to mechte, nič mám. Mám, nevrám. Ale stala sa taká vec, že motika vystrelila. Prišiel sused. A toto sa nám udialo. Ja mám s týmto starým kopu roboty. Ten není súci, nič. Ten ešte sám plienky potrebuje. A tak sme my prišli. Bo počuli sme, že tento mladý pán sú veľmi dobré deti. Rodičia ich kresťanskí vychovali a nemám vietku tieto deti vychovať. Veď kým o ich dobrote a láskavosti sa ide po celom Liptove a čtráto Hrabuši zašiel. Ale najprv musíme vás, milí mladí, vyskúšať, počkaj, neber na či si to vidíte, vedie sa opať, je to takto sa duží. Poďme sem, kamo. Poďte, moji, poďte sem. Toto bude Peťa a toto bude Mina. No, toto vás bude, deti moje, očakávať o rok, o dva. Tak skúste prebaliť, či ste sa naučili, či vás mami naučili, No, nenaučili. Nenaučili, tak poďme starý, naučíme. Čo tam je za prekvapenie? Toto sem, toto sem. Povečere. Opatrne. Krásne som sa tu na svatku, že? Toto mi ste mali. Tu máš pieku. Takúto? No? Ale ste už pedali na ďalšie. To musí ho ja vyskúšaj. Ale mokrú. A Per, skúsi ty ich najeť. Ja mám. Peťa, oblieč nohavice. Jaj. Čo to? To oblieko. A nemám skúsenosti, no. A učí sa. Učíš sa, Peťa, pomôž mu, prosím ťa. Ty to neviem. Pocišanú máš. Čo ten robí s tou tónou? Tuto odviaš. Peťa, tu víš celú výhodu. Tuto treba odviaz. O, pamäť ti aj krí. Počkaj, prizrieme, že či dobre prebaluje. Ja, ty máš ľahšie. No, bude celý život mať ťažší ako žena. No, ste... Láča, ale ty a to bolo ako moje, ale ste vymenili deti. Áno, očistí, no, nie, očistí to pekne. Pekne? Nie, skúšam. No, tak, ja tak mám teraz púdrom. Púdrom na tri. Ja mám dobré dieťa. Púder nemáme. Odieraj. Ojdeme, papi, ty, ale. Zvykne si, keď sa mu 3 razy za sebe. Rado, ako to nám sa ľudí? Ak? Staré mačete sa už postavili, mladí keď robia. Aké staré mačete? Peťa, už si? Peťa, šikovná. Ja už som hodná. Ale aj tebe mi pojde, neboj. Krásne, Gordusku! Pozrite, ako si to... Gordusku robil chudia. No, aby malo nohy na široko. Aj toto ešte, tieto ortopedické, počkaj. A? Veju, že púkal na synovcovi a neteri. Pane, nejaký je vlaký, nestíhaš. Nestíhaš. Ale to takéto... Ale poradí si, počúvajte. Keď nepasuje, dá do druhej dierky. Počúva, aké biedne. Míňo, ale kúpo, ale to vidíte. Míňo. No, krásne. Počuješ, Peťa, toto čo nevieš, že ťa počuješ. Tak si ešte poradím.
nie? Starý otec. No, výborne. No krásne si. A nohy dole, veď ako to môžem. Áno, áno, ja to mám. Kobenek ľudia. Ale trojičky môžu byť, čak. Jurisovci. To máš ako s podnikaním, jeden je málo, dva ja sa bočím. Jedna plus dva. Ďakujem. Nie, ale pekne to bude. No. Deti naše v skúške ste 8, takže takýto deti si môžete za takúto noc robiť. Rodičia zaučiť na internetu. Vedia sa postarať dobre. Starý nekper deti, daj im napiť. No veď daj k tomu učane pobaviť. Ktorý chce? No daj to vnúša, roviny! Roviny, vidíš ako je? No, ja už som zvyknutý, neboj sa! Maťo vyspieval. No ja neviem. Počkaj, tú plienku za stratu spieš. Vy si uvoľu. Ale ja ti ukážem, ako sa prebeluje, ale daj servítko, no to sa napchať, aby som... No? Ja už neviem. Už si zabudol? Ale nezabudol, ja som, ako som to... Počkaj. Ja som hajaj, hajaj, bekavú, aj les, a dena dúja. My za tráme kvieťa, preto nás nedie. Starky výchovali.